Študenti strednej priemyselnej školy budú nový školský rok začínať s o niečo lepším vybavením. Od švajčiarskeho rádu malteských rytierov totiž dostali pracovné stoly, ktoré zlepšia priestorové vybavenie odborných učební. Vzhľadom na veľký počet týchto stolov budeme teda môcť vybaviť podstatne väčší počet učební unifikovaným nábytkom, ktorý vyzerá takmer ako nový a určite by sme si ho nevedeli dovoliť z vlastných zdrojov zafinancovať. Tieto stoly určite prispejú ku komfortnejšiemu pocitu našich žiakov pri vyučovaní, pretože vybavenie našich laboratórií už má veľmi veľa rokov a začínajú byť stoly čiastočne nestabilné, sú zaťažované neustále výpočtovou technikou, takže určite sme radi, že sme mali možnosť využiť takúto pomoc a chcel by som poďakovať aj pánovi Foltínovi, ktorý vlastne celú akciu zorganizoval. My sme v mesiaci jún mali možnosť tu pozvať na návštevu pána Kvita Štekro, ktorý je šéfom tejto nadácie. Prešiel si mesto Myjava, prešiel si inštitúcie, ktoré v minulosti obdaroval a takisto si prešiel inštitúcie, ktoré v budúcnosti chce obdarovať. A prvým takým jeho, by som povedal, sľubom, ktorý sa zrealizoval, je to, že asi pred 3 týždňami daroval kamión rôzne ošatenia, rôznych pomôcok pre deti, ktoré to najviac potrebujú. Druhý kamión v podstate dneska prišiel zo Švajčiarska, prišiel z Curychu. Jedna banka v Curychu vyraďovala svoj nábytok. Oni sú povinné po 3 rokoch vymieňať povinný nábytok, takže jedna z týchto švajčiarskych bank v tom Curychu darovala tento nábytok priemyslovke na Myjavu. Aj do budúcna sa tak vyjadril aj pán Štekli, aj vďaka pánovi riaditeľovi Dugovi. Vieme priemyslovke pomôcť a prioritou na budúci rok bude takisto, aby sme niečo zo Švajčiarska doviezli práve na priemyslovku. Hodnota tohto dnešného daru sa považuje približne za 40 000 eur. Samotné stolíky sú prakticky zadarmo, ale vzhľadom na to, že celá dodávka je realizovaná zo Švajčiarska, tak musíme zaplatiť colné poplatky. Potrebné financie na zrealizovanie dodávky a zaplatenie colných poplatkov bude zo zdrojov rodičovského združenia uhradené, čím chcem teda poďakovať aj rodičom a iným prispievateľom na účet rodičovského združenia za pomoc.